Ahojte, vítajte pri ďalšom Taste Teste. Ja sa veľmi teším, že tu dnes nie som sama a môjim dnešným hosťom je Janek. Janek, vítaj u mňa, čauko. Ahoj. A Janek je tu preto, pretože je odborník na alkohol a je to v podstate, ty si není barman, ty si majster bartender, alebo ja som vlastne aj barman, ale aj majster bartender, lebo niekedy pomáham. Tak vidíte, počuli ste sami a ja som si ho tu zavolala na to, aby ma naučil ochutnávať a vychutnávať si alkohol, takže poďme na to. Ja si myslím, že môžeme prejsť. Máme pred sebou 4-krát karpatské brandy. Janek, povedz mi, ktorým začíname a čo je pre neho také špecifické? Začneme, tento si dáme na bok, to si vychutáme potom. Modré alebo trojhviezdičkové. Trojhviezdičkové je kvôli tomu, že to znamená, že minimálne 3 roky bolo odležané v súde. Tým, že leží v súde, trošku vidíte aj podľa farby, nie je až taká, je trošku čiršia, lebo nie, čím dlhšie si v súde, tým dlhšie... Si tmavší. Tmavší, no, okay. Áno, v podstate, keď si... Na solárku, áno, jak solárku, keď si jak solárku. Čím, prečo sú tam, že 3 hviezdičky, prečo tam nie je napísané, že 3 roky, alebo vieš, akože čo tie hviezdičky majú s tým... Ono to je tak, že by taká, tak sa hovorilo, že niekedy, keď ľudia nevedeli, keď jeden rok prešiel, nevedeli si napísať, že teraz je tento ročník, alebo toto, tak si stále, keď videli ten barrel, dali na to hviezdičku iba z kriedou, kvôli tomu, že neboli ešte tak veľmi nejakí ľudia vzdelaní. Stále vedeli, že to už je jeden cyklus, v podstate, že jedno slnko sme to obehlo. Ideme to ochutnávať. Ja, keby som teda si to mala doma naliať alebo kdekoľvek a chcela by som si to vychutnať, tak si jednoducho takto zoberiem fľašu, otvorím si a takto si pekne lajcky nalejem. Nie, vieš, každý človek, ak si chce, tak si môže naliať, ale napríklad bolo by to super. V podstate, keď ty už otváraš brandy, je dobré ho vypiť hneď, keď ho otváraš. Niektoré alkoholy sú také, že musíš ešte nechať, nech sa to nadýchá. Brandy je natoľko dobrý produkt, tu robený, že ty môžeš ho hneď piť. Ukážem ti taký jeden lifehack, keď máš normálny pohár, keď máš pohár na pitie koniaku, si ho daj takto, normálne si ho nalej, hop, a ty keď si naleješ a uvidíš, že už ti trošku kvapčí, to znamená, že ty máš presne v tom pohári, keď je pohár 260 ml, to keď nemáš odmerku, z ktorou si to môžeš nalievať, si naleješ na krlu, nakloníš pohár, naleješ, nech sa ti to potom stieka po stene a ty stále budeš mať rovnakú dávku, lebo stade to vychádza 45 ml. Dobre, čiže ja mám akože trošku veľa. Uh-huh. No, akože vieš čo, a na dvakrát, na trikrát to... Ako to mám správne chytiť? Ja by som to asi takto chytila, nech by som sa s tým neparalo. Kľudne, kvôli tomu, že musíš ho chytiť tak do ruky, nech sa ti trošku aj zohrie ten alkohol. Uh-huh. Keď sa ti zohrieva. Počkaj, ako si to dávaš medzi... Medzi prštiky, aby si mohol vlastne čím viac udržiavaš to na ruke. Hlavne si ho rozohrieš, lebo keď sa rozohrie, z neho ide viac potom aromy. Uh-huh. Nemusíš ich nepchať nos, môžeš si ho chytiť trošku. Dobre voní, potom si dáš krásne to voní. Bližšie. Uh-huh. Tuto bližšie si to dám? Áno, a teraz máš iba trošku namočiť pery, než sa napiješ hneď. A zase vypiješ to celé, lebo už druhýkrát natáčame celú fľašu si vypila. Trnga sa s týmto alkoholom? Či už môžeš trnúť, ale zase je to taký solidárny druh alkoholu, ktorý proste si sedíš, vychutnávaš ku cigárke a užívaš si to trngať, ako my sme si zvykli na Slovensku, že trošku. A za každým, alebo a potom už sme vymysleli, že Bluetooth, už Wi-Fi, už neviem čo. Proste si môžete pripiť, štrknúť si, môžeš si sedieť, vychutnávať k tomu cigarku. Trošku namoč si pery, tak hlavne na pery. Si chytila tú paletu chuti. Takto, ako sa to robí? Ja už som sa asi moc napila možno. Nie, nemyslím si. Ešte z pohode, ešte. Nadýchneš sa nosom. To je ale veľmi intenzívna vôňa. Začiatok je jemný a potom sa ti to rozplýva pekne v ústach. Mm-hmm. Teda nie je to také ostré, že ja som to teraz napríklad, teda, ja som od toho čakala, že to bude napríklad ostrejšie, že mám z toho napríklad veľmi príjemný pocit. Niektoré sú ostrejšie kvôli tomu, že dlhšie držíš to v dubových sudoch, ktorých sa to vyrába, lebo toto sa dáva do 300 litrových dubových sudov, kde si potom musí odležať ten destilát, ktorý je dvakrát destilovaný, on si musí trošku oddychnúť. Koľko rokov to oddychuje, tým je to lepšie. Ja toto hodnotím veľmi dobre, ale keďže tu máme ešte ďalšie karpatské brandy, ktoré ideme ochutnávať, tak pokračujeme a čo bude ako ďalšie. Ja si myslím, že mohli by sme prejsť už na niečo trošku staršie. Nehovorím, že všetko staré je dobré, ale ja by som prešiel na 5 ročné. 5 ročné, to si mám predstaviť, že 5 cyklov, 5 rokov leží v súde. Ale áno, je to trošku tmavšie kvôli tomu, že čím dlhšie tam je, tak vlastne aj stmavne, lebo to drevo to dáva svoju tú šťavu. Môžem to otvrdiť a naliať tebe teraz, hej? Kľudne, ja. Ja ti budem pomáhať. Áno, áno, lebo prosím, pomáhať, teraz, vieš, teraz sme nízko, tak proste nie tak pohodlne, ja ti to budem držať. Jej, Danenky, podľa mňa to vylejme ešte predtým. Ja stade. Aha, stade, lebo tu máš stôl priestor. Nalej, to kľudne, vej. Kedy lej, končím? Tak, ešte lej. A teraz končím. Stop, a teraz stop. Teraz keď sa dotkneš okraja pohára, teraz dvihneš a máš presne. A ty máš presne vlastne dávku 45 ml. Čiže sú napríklad staršie brandy, tak idú aj do väčších pohárov, lebo ty potrebuješ viac si otvoriť tú aromu. Ide? Teraz ja tebe počkaj, keď už. Áno, samozrejme. Musíš ho úplne inak položiť. Jak to nádherne vyzerá, ale... Tam máš to. A idem si vychutnávať. Plus keď nalievaš to z boku, začína tá aktivácia, že ona sa to otáča pekne v pohári. Potom začína viac vôňa. A teraz si zohrieme. Kľudne si s tým môžeš aj zatočiť, kvôli tomu, že ty keď začneš s tým točiť, polož, lebo takto sa ti bude vylievať. To je tiež pomáha k tomu, aby si mohla ho zohriať.
sa pozrieš, fajne. Teraz počkaj, vidíš? Trošku iná vôňa, viac také intenzívnejšie a cítiš tak kôru, také drevité. Áno, áno, presne, také drevité, zemité, áno, zemité vône. Čo ja sa tu nedozviem? Na pery len? Kľudne, už keď sme vychutnali prvé, už máš aspoň trošku v sebe, už ti lepšie pôjde. Nie je také intenzívne, kvôli tomu, že čím je mladšie. Ale to je výborné, akože ono to je fakt reálne veľmi dobré. A sladké na konci. To sa mi na tom páči, že mne sa to rozpustí a rozleje celé v ústach, akože od jazyku cez hrdlo a mám z toho takú dobrú dochuť. By si si mohla k tomu aj vychutnať čokoládu. To som sa ťa vlastne chcela spýtať, že prečo tu máme vlastne všetky tieto takéto akože snacky, že k čomu to slúži? No to slúži k tomu, aby si sa neopil. Ten druh, každý druh alkoholu môžeš si nejako parovať nejakým iným štýlom. Pairing na nejaké veľké jedlá alebo na nejaké snacky, ktoré myslím, že dnes máme veľmi úžasné k tomu. Ja tým, že už prichádza také chladnejšie počasie a obdobie. Tmavé alkoholy sú veľmi dobré, keď napríklad máš nejakými oriešky, čokoláda alebo sušené ovocie. A čo si myslíš, že ktorá z týchto kombinácií je s karpatským brandy akože za teba najlepšie? Že čím by sme mali teda v tej kombinácii začať? Čokoláda. To je horká čokoláda? Áno, 70% na sandwich. Hamburger. A vychutnávaš. Ó, to vyzerá dokonale, to vyzerá super. Aká idylka. A už tak teda. Idem to vyskúšať. Skúsme. Takže hop, zaberem si horkú čokoládu, ano. Na to si nanesiem. Mm-hmm. Čo sa týka toho sušeného ovocia, tak to by mala byť marhula, alebo to môže byť napríklad aj slivka, alebo iné ovocie. Ja mám rád sušené ovocie, hoci aké slivka je tiež super, ale ona je už taká viac acidná, by som povedal. Mm-hmm. Nezabudni to aj. Áno. Na zrobie. Ja sa cítim jak taký poloboch. Není hamba vypiť si aj sám. Není hamba vypiť si aj sám. Počkaj, ešte som si ani nedala toto. No musíš. Ach. Lepšie? Mhm. Veľmi dobre. Som si aj myslel. Keď sa pozrieš na tú krásnu fľašu, aj rytier na logo. Bola taká legenda vlastne, že... Toto je... To je vlastne ten Kalanko. On bol akože jeden z takých bohatších ľudí v svojom okolí. Mm-hmm. Ale on bol rytier, ktorý údajne, keď bola vojna s Turkmi, on zachránil kráľa a preplával cez Dunaj. A vec, ktorá mu pridala odvahu, to bol brandy. Wow, akože toto legenda. Je legenda, hej? Áno, tak sa hovorí. A kvôli tomu si vyslúžil vlastný brandy. Symbol. Áno, a tým, že oni sa snažia, značka Karpatské brandy, urobilo si to ako, že ísť ďalej a stále sa nebať ničoho a posúvať sa. Tie pochutiny zmiešam napríklad s týmto, alebo s týmto Karpatské brandy, alebo je to vyslovene napríklad, že s trojhviezdičkovým, s päťhviezdičkovým. Určite sú nejaké rôzne parovania. Ďalšiu fľašu, ktorú si potom vychutnáme, tu by som napríklad paroval s nejakými sírmi. Alebo môžeš aj sušené ovocie, ako mango alebo ananasy, lebo to už sú menej acidné, ale zase sú latinové. Tieto oriešky by som dával také, že slané, tak by som úplne dával, že k trojke. A ideme ochutnávať ďalšiu fľašu, ktorá to bude. Ja ešte dám ti na výber, buď spravíme tak, že ochutnáme novinku, ktorá teraz vyšla na trh. To je vlastne brandy, ktoré je prémiové, lebo je to jednohviezdičkové, v podstate je to iba jeden rok. Dobre využíva v rôznych koktejloch na nejaké jednoduchšie miešané koktejly, sidecary a taký, v podstate robiť koniakové koktejly na brandy. Alebo môžeme prísť na lajkovú loď dnešného večera, spríjemnenie večera, tak to by som povedal, že karpatské brandy iba jednoodrodové, v podstate že iba sa zbierajú jednoodrodové chardonnay, druh hrozna, ktoré sa potom iba prepali, takisto sa dá iba do osobných sudov, ale nemieša sa to s týmito, lebo v podstate tu máš raz, dva, tri, to je iba roky z toho istého súdu sa odoberá a ty máš minimálne proste už iba 5 rokov, že toto je stále v tomto súde a nič sa s tým nerobí. Že sa z neho neodoberá, že sa čaká celých 5 rokov a potom toto je vlastne tá fľaša, tá akože exkluzívna, ano, ale exkluzív. Pritom z tohto sa odoberie, z tohto sa odoberie, z tohto sa odoberie. Rozumiem. Ano. Akože ja ako nedočkáva žena chcem, aby sme išli na toto a ochutnali exkluzívne. Dobre. Takže let's dobre. Go. Dobre. Alebo môžeme už naliať ak na hulvatu, kľudne si zoberieme. Ja si dám menej, aby som sa naopak pri tebe neopil. Dal som teraz menej, aby sa to skôr rozohrialo, aspoň pre seba. No tak toto, takže iná kavička. Veľa to hrá, lebo ty cítiš rôzne drevo, nejaké horkejšie, také orechové. A tu máš, povedal, viac také svieže, také ovocnejšie, také acidnejšie. No a teraz si vyber, čo by si k tomu dala. Sýr. Hm? Doberiem si takto. A ja si ho trošku kusy a ho nechaj namočiť. A ešte keď ho mám v ústach, tak Mne to tak neskutočne preráža, akože až ja neviem, ako to mám povedať, že mi ako keby vypaluje nos z toho, aká tá vôňa je intenzívna. Ano, to je neskutočné. Áno, ale super. A pritom je príjemné, lebo to iba máš trošku taký first kick, ale na konci ano, aj tak. Áno, áno, že v ústach tak sa ti to zjemí. Áno. Akože za mňa bola naozaj tá čokoláda dobrá, ale keďže ja mám skôr asi rada slanšie veci, tak mne vyhovuje viacej táto kombinácia v tomto spojení. Ešte si dám. Nenechám. V tom sám. Samozrejme, treba piť s rozumom a následne čaká posledná fľaša, tak si poďme o nej povedať.
pokračujeme teda poslednou fľašou a to bude čo? Karpatské brandy originál s jednou hviezdičkou. Mladé, krásne, ľahké. Aké brandy najčastejšie pijú ženy? Ja by som odporúčal si vyskúšať tieto mladé. Niekedy slečny nemajú radi ťažké také, hej, ktoré chápem. Sú odložené. Sice akože tu som bol prekvapený, že sa ti veľmi páčilo. Ja si zbrať také mladé, lebo to najmenej cítiš toho dreva. Ťa hlavne to víno. Cítiš tu viac ten destilát, ale necítiš to drevo, ktoré ťa môže odrádzať väčšinou. Vidíš, ak menej a menej ti nalievam? No čo povieš, poďme sa podrieť na to. Jemné, také ľahšie. Necítiš, víš, nie je také výrazné. Hroznú prichuť, vínkové. Je to ľahšie, je to ľahšie. Ľahunké, to je úplne ľahké. Nie je staré, je presne také pre mladých, také ako my. Vidíš, ani netreba nič k tomu. Dobre, a keby som napríklad chcela, že nechcem čisté brandy, ale chcem si dať nejaký koktail z brandy, tak ako sa to dá spraviť? Koktail môžeš buď si vychutnať niekde v nejakom podniku, keď si to objednáš a barman ti niečo namieša, ale ja by som to miešal napríklad s nejakým zázvorovým pivom alebo s ginger ale alebo nejaké také fizzy drinks, ktoré vám môžu uľahčiť ten koktail. V podstate spraviť si z toho long drinks si z toho spraviť, alebo a takisto môžeš si spraviť aj keď je to pre teba silné, tak ja by som odporúčal. Dnes som pre vás pripravil, že to dáme s jednou takou limonátkou. Asi myslím, že môžeme prejsť na to. Poďme na to. Dobre, takže v pohárok máme naliaté to naše pôvodné karpatské brandy originál, jednohviezdičkové. A k tomu sme si teda zobrali túto limonádu. To je nejaká, myslím, že zázvorová limonáda tam bolo napísané, alebo je čo to je? Je to také, že rose lemonade, je to aj zázvorová, takže v podstate je to také podobné. Takže... Dobre, ja ťa budem nasledovať a tvoje kroky, tak môžeme začať s týmto drinkom. Dobre, tým, že doma nemusíme hrať formu, že sme v nejakom podniku alebo Noble. Fashion na Noble. Kde si môžeme zobrať ten ladík. Použijem zvyšný lad. Dobre, že skračujeme. Čím? Ochutnaj si limonátku, že či sa ti páči. Ňam, veľmi dobrá limonátka. Si to potom iba zoberieme. Chceš to na ľahšie pitie, alebo na... Alebo chceš iba tak iba trošku si to, alebo môžeš si to do iného pohára a môžeš si ako keby zapíjať s tým. V podstate čím dlhšie ty piješ, tým menej percento tam je, lebo sa ti tam roztopí ľad a je tam menej toho, vieš. Najprv si to ochutnaj, či sa ti takto páči. Dobre, no to sa mi veľmi páči. To sa tak na ľahké pite, ale napríklad pre mňa to je... Pre mňa slabúčke? To je sladké. Nie slabúčke. Nechcem to, nechcem ešte piť, ale hovorím, že chcem iba pridať citroník trošku, lebo na mne je to sladké. Takže podaj mi prosím citrón. Nech sa páči. Trošku vyžmykame. Pozeraj sa do toho, aby som ti boka netrafil. Vieš, budeme všetko znova natrčať, ja to už nezvládnem. Keď už si vyžmykáš, keď máš napríklad doma nožik, môžeš si zobrať iba trošku kôru z citrusov. A dať to do toho. Iba do toho, alebo ešte si dať tak trošku on rim. Ale tým, že my sme teraz ako doma, takže nemusíme ani lyžičky používať, tak urobíme, ja vieš, ako robí kačička? Takže... Tak toto je super, dobre, to mám zamiešané. OK, teraz také je to tip top. Také aj v lete si objednáš. Áno. Letné pitie, čo by som... V podstate takých akože 7 večer vypieš si a ťažšie ti bude, ale zase nie... Je to ale výborné, ale fakt ľahšie. Je to výborné. Nie je to teraz už ani také sladké, keď sme tam pridali ten citrón a je to také akože neutrálne. Trošku vyvážené, áno. Ale cítiš na konci aj tak ten trošku to hrozinko, to chuť. Veď práve to, že áno, že to dobré, to najlepšie ti tam zostalo, áno. A len si to tak akože prifarbil tou sviežosťou a potom to dáva takýto celkový dojem. Je to výborné inak naozaj. Na záver ochutnávania sme si teda vybrali svoje obľúbené. Ty si ktoré vybral? Ktoré teba najviac chutí, Janek? Mne najviac chutilo asi tá posledná čierna fľaša, ktorú sme si vychutnali. V podstate, že je jednoodrodová Chardonnay. Na zdravie. A ja ako žena som si teda vybrala tento long drink alebo koktail, ktorý je naozaj svieži a veľmi mi chutí. Veľmi pekne ďakujem za to, že si tu dnes bol so mnou a že si ma teda naučil vychutnávať si brandy a verím, že sa vidíme niekedy na budúce. Ďakujem pekne za pozvanie a určite príjmem vašu pozvanie. A samozrejme ďakujeme aj, že ste tu dnes boli s nami a do komentára nám napíšte, že ktoré brandy si najviac vychutnávate vy. Na zdravie.